Si podľa mňa rozumel niečo iné, že? Asi, hej. Nie, dobre ste rozumeli obaja. Vedľa mňa už stoja chalani z Nerieš. Prvýkrát hrali na grejpe. Ako sa vám hralo na námestí Lásky? Bolo tam veľa lásky, to som fakt nečakal. A došlo veľa ľudí, čo som za to strašne rád. A ja som vlastne celkovo prvýkrát na grejpe. Lebo ja som si povedal, že na grejpe pôjdem, až keď tam budeme niekedy hrať. Tak už som v to ani nedúfal, ani neveril. Takže som nadšený. Výborné to bolo, ja ani som si to nemohol lepšie predstaviť, že prvýkrát hrať takto a mať takýto fanbase a všetko. Super atmosféra, paráda. Viete vymyslieť rím na slovo kofola? Rukola. Máte nejaký rituál pred koncertom? Nájsť jeden druhého a nájsť vodu. Píšem Gabovi, že kde si. Potom sme sa stretli, potom ja som odišiel, on mi píše, že dobré, a ty kde si? Dobre, že ste iba dvaja, lebo keby sa hľadáte piati, to by bolo náročnejšie. No, by sme asi nikdy nič nespravili. Minulé nám zaspal DJ, chvála Bohu býva v Pezinku a Gabo mu museli sklopať cez okno, mu preliezať cez plot, aby ho zobudil. Čo je najväčší nerieš vo vzťahu? Že sme lenivci. Áno, súhlasím. Toto boli chalani z Nerieš po koncerte na námestí Lásky s Kofolou na grejpe. Ďakujeme, čaute. Ďakujeme. Čo som mal niečo povedať? Mercedes S, máme benzín, máme gas.